Nech si to užijú ľudia, vieš, ktorí proste to nerobia každý víkend. Že tahet. Naši tahet? Není tu veľa Slovákov. Dokonca ani som tu Slovákov nepočula. Pár Čechov, ne? Ale Slovákov som tu ani nepočula. Budú do O2 i nejaké listky na meet and greet? Budú, ale bude ich veľmi málo, bude ich asi iba 50. A budú sa dať kúpiť iba takým spôsobom, neviem, či vám to mám už hovoriť, lebo neviem, či to tak bude na 100%. Mám im to hovoriť? Čo? Že ak budú meet and greet fungovať. Meet and greet zatiaľ, to vám poviem zatiaľ, hej, ešte ma neberte úplne vážne, ešte možno bude inak, ale zatiaľ je to plánované tak, že to bude v rámci toho, že kúpiš si akýkoľvek lístok chceš, kamkoľvek chceš, či už chceš stáť, alebo chceš sedieť, všetkým deťom, alebo teda rodičom, aj ktorí berú svoje deti na koncert, naozaj vám odporúčam ísť na tribúnu. Neodporúčam vám stáť na ploche, odporúčam vám ísť si sadnúť na tribúnu, máte tam proste miestečko a budete mať určitú istotu, že tie deti vaše budú vidieť. No, ale to som chcela tým povedať, že bude to fungovať pravdepodobne takým spôsobom, že kúpiš si lístok akýkoľvek chceš, či už to bude na tribúnu, alebo to bude na statie, kamkoľvek. A meet and greet sa bude dokupovať. Že ako keby bude platiť iba s lístkom, normálne nejakou miestenkou, alebo na statie, alebo čokoľvek. Takže meet and greet bude ako keby lístok navyše na vyslovene meet and greet. Takže takto asi bude fungovať. Bude ich asi iba 50. Bude veľmi málo meet and greetov tentokrát.